Pozdravujeme srdečne, milí, a poviem nielen seniori, pretože nech naša relácia poteší kohokoľvek, kto má chuť na hodnotné, plné informácie, užitočné. Dnes to bude prevažne na zdravotnú tému, takže myslím si, že každému bez ohľadu na vek, nielen seniorom, sa tieto rady a informácie hodia. Naše pozvanie dnes prijala naozaj kardiochirurgická kapacita Slovenska, pán profesor William Fischer. Veľmi si to ceníme a určite sa ho budem pýtať na kondíciu, pretože aktívnym seniorom je doteraz, funguje, športuje, hýbe sa. Určite poradí aj vám, no ale budeme sa rozprávať aj o tom, akým spôsobom funguje, nefunguje u nás zdravotníctvo, čo sa týka práve kardiológie. Možno svitá na lepšie časy. Uvidíme, opýtame sa. Isto k dobrej zdravotnej kondícii, to vám lekári odporúčia, patria prechádzky. No a predstaviť si symbiózu senior a domáce zvieratko, celkom zaujímavé, aj keď určite tie kritériá pri výbere domáceho maznáčika sú iné, ako keď si ich kupujete v mladom veku. Budem rada, ak nám poradí predsedníčka Slobody zvierat Pavlína Dugovičová. No a do tretice, verím, že možno domáceho miláčika by odporúčila v rámci zdravotných prechádzok aj neurologička Jana Martinková. Pohyb, aktivita isto prospievajú aj neurologickej kondícii. O mozgovo-cievnych príhodách sa budeme dnes rozprávať bližšie. Verím, že zaujmú a možno nech teda pôsobia, prajem si to, troška preventívne. Preventívni my nebudeme, pretože ceny rozdávame už aj, pokojne si o ne zavolajte. Nech sa páči, dnes je vo výbere Mária Podhradská. Muzika, nie je toto detské spievankovo, na aké ste zvyknutí, ale vydala vlastný album Príbeh nádeje, alebo ako nájsť inšpiráciu v každodennom živote. Hodí sa určite, jedna z motivačných záležitostí pre mnohých z nás. No, keď je názov utajená, tak vám ani nebudem hovoriť, o čom táto kniha je, ale určite priaznivci dobrodružstva si prídu na svoje. No a príbeh poslednej knižnej publikácie Priatelia Aragonitu začína v lekárskom prostredí. Tak to si na úvod nášho dnešného rozhovoru ani nemôžeme inak prijať. O knižky si zavolajte, nech sa páči, sú k dispozícii dokonca nášho klubu seniorov. Padajú mi veci, najvyšší čas začať. A začať naozaj so slovenskou kapacitou. Je nám naozaj cťou, že naše pozvanie prijal pán profesor William Fischer. Vítajte u nás. Dobrý večer, ďakujem za pozvanie. Či spomína tých vyše 5000 operácií srdca. Osobne ste sa podieľali na úspešnej prvej transplantácii srdca na Slovensku. Máte za sebou tisícky ľudských osudov, ktoré verím, že aj priebežne sledujete. Priniesli ste fotografie, kde ste len tak povedali: toto je môj kamarát, tomu som operoval srdce, tomu. Vítajte a teda ďakujem, že v takejto kondícii. Ďakujem pekne. Tá kondícia nespadla z neba. Inak to človek si pestuje celý život a mňa sa mnohí ľudia pýtajú, jak je možné, že takto vyzeráš, čo robíš preto a tak ďalej. Čakali, že poviem o životospráve, všetkom a tak ďalej. Ja hovorím, tri veci treba robiť. Za prvé sa hýbať, za druhé sa hýbať a za tretie sa hýbať. Všetky formy pohybu. Napríklad ja telefonujem doma, dostanem telefón a sedím, ja vstanem a v momente sa prechádzam. Ja napríklad telefonovaním doma spravím kilometr. Len telefonovaním. Samozrejme, tam sú iné formy pohybu. Trošku mám problém s kolenom, tak trošku som ako tým pohybom zmiernil, ale neprestal som bicyklovať, plávanie a totiž to sú najzdravší šport, aký existuje, plávanie. Tam máte zapojené všetky možné, nielen svalové skupiny, nervové, svalové. Teda si odporúčia všetci lekári. Všetci hovoria o tom. A po 50-ke, lebo veľa ľudí akože behá, nech sa páči. Ale viete, tie kĺby, kolená hlavne a bedrové kĺby sa opotrebujú. Po 50-ke v zásade doporučujem bicykel. Napríklad ja mám trošku problémy s kolenom, bývalý futbalista a tak ďalej. 100 rokov som stál na tej operačke a na tom bicykli to necítim. Ale ja než stanem, ja spravím 100 stretchingových cvičení. To znamená, že napnem ruky, nohy, skrátka uvoľním si svalstvo, napnem svalstvo. Ja od rána začnem na sebe pracovať. Pán profesor, ale viete, teraz nás počúvajú seniori a povedia, ten pán profesor, ten sa má, ten ešte vládze, možno ho troška bolí koleno, ale nič iné. Ale mňa bolí srdiečko, mňa bolia kĺby, mňa bolí hento a vy im opäť poviete, že pohyb. Ja si myslím, že dá sa nájsť aj pri rôznych zdravotných komplikáciách seniorov druh pohybu,
len hýbania sa, ktorý by im vyhovoval? Ja vám čo poviem. My sme tak spohodlili, tento náš národ. Máme 60% nadvahových a obéznych ľudí. My radi papáme. Ja vás ubezpečím, že zjem viacej ako tí moji obézní priatelia. Ale k tomu treba ten pohyb. To bez toho nejde. Príjem, výdaj. Viete, tam je kopa tých maličkostí. Ja som vyrastal v jednoizmovom byte 25 rokov, viem, čo to je chudoba. A mám teraz dom so schodami. Ja prejdem x-krát hore-dole schodami a niekedy aj úmyselne. Idem 2-krát hore-dole. Niekedy si dám podvojmo tie schody. Skrátka, viete, ja jedno porekadlo rád používam. Ešte ináč. Viete, čo ma naučili Spojené štáty? Tam je kopa aj negatívnych vecí. Ale ma naučili jednej veci. Že ak chceš byť niekto, okrem vedomostí musíš aj vyzerať. A to vyzeranie je tá otázka toho pohybu. My sa tak vieme vyhovárať. Máme svoje vnúčky, ja sa s nimi hrám, ja idem po štvornožky. Skrátka, tých foriem pohybu je toľko. Napriek tomu, že trošku ľutujem dnešnú mládež, pretože za mojich čias nebola televízia, rádio to bolo také, že sa nedalo počúvať, telefón neexistoval, to mal len niekto. Takže ja keď som musel ísť niekomu, priateľovi, sa s ním dohodnúť, tak som si zobral bicykel a išiel som za ním. Dneska tie dvory, kde sme my hrali futbal, hokej, sme si v zime spravili ľad, dneska to zmizlo. Ale je tak. Nech sa páči, autá sú. Idem do mesta. Tak zaparkujú 200 metrov ďalej, ako máš ísť. Spravil som ešte jednu takú vec. Jak je Prezidentský palác, tam je podchod. A tam je, ten podchod je dosť dlhý a je tam 10 idúcich schodov a normálne schody. Ja som sa tam postavil. Sledovali ste chvíľu, kto kadiaľ. A pol hodinu som sledoval, že pôjde tých 10 schodov po chodiacich schodoch a dopôjde normálne. 2 ženy, 1 muž išli po tých schodoch. Všetci, starí, mladí, všetci išli po tých idúcich schodoch. Ponáhľame sa, viete, každý povie, že dnes musia fičať, že to, ale... To ponáhľanie je zlá organizácia práce. Ja vám čo poviem. Ja už nie som prednosta kliniky, neoperujem, ale mám kopec aktivít a v podstate za ten deň robím možno viac, ako keď som bol prednosta kliniky. Lebo tam som sa musel zašiť na tej operačke. Teraz ja mám 2-3 hodiny telefonáty, ja som ochotný vybaviť. Viete, čo treba na sebe robiť? Ja rád používam porekadlá. A jedno také porekadlo sa mi, viete, strašne páči a sám ho aplikujem na sebe. Viete, aké je najväčšie víťazstvo v živote človeka? Poraziť sám seba. A to je ťažké, to je náročné. Sebadisciplína určite a zodpovednosť za seba. A treba mať aj uši, treba vidieť. Viete, budem neskromný, obišiel som kus sveta, videl som svetové kapacity operovať a tak ďalej. Ja som jednoducho pri operácii, moji asistenti, aj ten posledný asistent videl, že keď je nejaká situácia, ktorá je dosť, ako by som povedal, závažná a videl, že váham, to bolo, viete, niekedy sú desatinky sekúnd, kedy musíte sa rozhodnúť vpravo alebo vľavo. A tam ide o život. A ten môj posledný asistent vedel, že môže mi povedať. Stalo sa, že ten posledný asistent mi povedal, pán profesor, a neskúsite takto? Áno, máš pravdu. Nebáť sa povedať, že... Napriek tomu, že ste kapacita, dokázali ste posluchnúť niekedy toho posledného asistenta. Viete, ono to súvisí trochu s výchovou, s povahou. Viete, samozrejme, že treba vysokú školu. Ale ja vám poviem taký, možno výnimka potvrdzuje pravidlo. Moja mama nechodila do školy. Tu je mamina, hej? Vy ste priniesli aj fotografie, tak ja to využijem a budem ukazovať, pretože to sú naozaj vzácnosť. To je moja mama s otcom a ten malý chlapec, dosť pekne, čo vyzerá, to som ja. To som ako maturitný. Aj tento troška starší chlapec. Áno, starší chlapec. Áno. A moja mama bývala na dedine, nemali čo jesť, tak museli ísť po svete robiť. Tak išla robiť do Bratislave služku. Do jednej židovskej rodiny.
vychovávala 8-ročné dieťa. Za tých 8 rokov nepočula jednu hádku medzi rodičmi. Žiadna bitka toho dieťaťa sa vychovávalo len slovom. Moja mama ma v živote neudrela, len rozprávala. Ja som dostal od mamy takú vysokú školu. Vysokú školu života, ako si dnes vysokú školu mnohí života. píšu. Poďme na tie fotografie. Dobre. Vaša rodina je mnohopočetná. Úžasná, lebo vy sa vraj stretávate. Máme jednu spoločnú známu. Rodina Šebestovcov, môžeme povedať, Kataríny Brichtovej, ktorú všetci poznajú. Ja som sa priženil tam. Família, ale stretávate sa a to je úžasné, pretože dnes to zázemie a mať tú rodinu je obrovsky pomáhajúce aj na to srdiečko. Ale poďme do vášho detstva, mladosti, pretože to, že ste špičkový kardiochirurg, vieme všetci, ale že ste kedysi som za Slovan Bratislava takto mastili futbal a dobrí ste boli. Hral som jednolígový zápas proti Trnave, proti Adamcovi a tej partii napríklad. A jednu drobnosť poviem, po 5 minútach mi Jožko Vengloš, s ktorým som hral zálohe, hovorí, prosím ťa, super, je na opačnej strane. Ja som mal takú trému. No to som bol v širšej reprezentácii Československa dorosteneckej. To sú moji spoluhráči tam. Ste v kontakte s niekým z nich? Ja chodím stále na futbal. Hej. No a tam sú takí dvaja v úvozovkách priatelia, Golonka a Peter Šťastný. No, stále sme pri športe, stále je to o tom pohybe. Áno. To sme ako so Slovanom vyhrali nejaký vážny zápas. To je celý manšaft tam. Toto už je iný. A toto je iné kafe. Bol tu chorvátsky deň a svetoznáma Terezia Kesovia tu spievala. No a keďže ja mám rád chorvátske pesničky a nejak to organizátori zistili, tak ja som si s Tereziou Kesovou zaspieval v Bratislave. To sú spomienky a pamiatky. Toto je aj s podpisom. Naším hosťom bol aj profesor Barnard, ktorý je tam spravil prvú transplantáciu srdca na svete. Pravo je Šupler, tréner národného ústva v hokeji. Takže týždeň som ho tu mal. A toto je pán profesor v akcii. Áno, to je pri operácii srdca niektoré, ktorú robím s mojimi kolegami. To je to isté, podobné, áno. No a to je môj prvý transplant. To je šéfka z Jura nad Hronom, pani starostka, s prvým transplantovaným pacientom. Ona zorganizovala tzv. Jurský bicyklový nejaký deň, tak sme absolvovali asi 70 ľudí, takéto voláčo. Toto som v zahraničí. Tam na monitore. Pardon. Áno, to som, myslím, to bolo v New Yorku, na jednej kardiochirurgickej klinike. No a tu je môj športový výkon s pánom prezidentom Šusterom. My dvaja sme s nikým nikedy neprehrali. Neviem, či to z úcty k nám, ale ja si myslím, že my sme boli takí dobrí. Toto je pre mňa veľmi vzácny snímok. To sú 4 bratia Šmukovci, vodnopoloví reprezentanti v plávaní a všetkým 4 sa robil autokoronárny bypass. To sú kamarátstva. To je už na celý život. Áno. Pán profesor, buď šport, alebo srdiečko. Teraz pozerám, za vami je cyklistka. Takže vy ste si perfektne sadli, že k vám ten šport naozaj patrí a k tomu, že hýbať sa, ja si to budem pamätať. Nemám tu obrázok so Saganom a s Haťapkom, keď už o tom spomínal, o cyklistike, ale som s nimi tiež ako trošku... Kým sa pustíme do ďalšej várky fotografií, skúsim sa opýtať na tú súčasnosť. Vy ste človek, ktorý naozaj celý život profesíne zasvetil operáciám srdca, fungoval tam. Dnes nechám na vás hodnotenie. Ja som laik. Aké sú časy, čo sa tohto týka? Operácie, čakanie na operácii. Nie je to jednoduché. Operácie srdiečka potrebujú ľudia chronických chorí. Akútne prípady sú. Váš pohľad na naše zdravotníctvo momentálne. Ďakujem za túto otázku. Som veľmi na tej otázke a použijem slovo neviem, či tragédia, alebo jak to ináč nazvať. Máme 4 kardiocentrá. 4. vzniklo len v januári tohto roku. Čakacia doba na operácie srdca je rok aj pol niekedy. U pacientov vy máte už diagnózu hotovú, vie sa, že máte choré chlopne alebo koronárny bypass potrebujete, že zadýcháte sa po 20-30 metroch a rok čakáte na operáciu. Desiatky ľudí zomre predtým, než sa dostali na tú operáciu. Pretože máme nedostatok kardiochirurgických centier. Východ je vyriešený teraz Slovenska tou Šacou, teda sú 2 pracoviská, ale potrebujeme minimálne ešte 2.
Máte v Prahe napríklad, v Čechách je 14, na Slovensku 4. V Prahe 5, v Bratislave 1. Pán profesor, čerká sa čosi? Svíta na lepšie časy? Je niečo v pláne? Taký môj dobrý priateľ a ktorý začal u mňa kardiochirurgiu, veľmi rýchlo pochopil, že ja budem ešte veľmi dlho tam, tak sa dal na inváziu a veľmi dobre spravil. Zorganizoval, jednak u nás pracoval ako primár v Národnom ústave kardioinvazívne vyšetrenia a zorganizoval nemocnicu Cinre, ktorá bola v Petržalke, ktorá sa presťahovala na Bory. Robia 5000 výkonov ročne, to žiadne české pracovisko nerobí toľko. Robia výkony, ktoré nerobia nikde ani v našom ústave. Miesto operácií veľakrát dokážu spraviť cez pich do tepny, sa dostanú k srdcovým tepnám a riešia ich. Dokonca nielen zúžené, ale aj uzatvorené. Riešia už aj chlopne. A za takýchto okolností už treba mať kardiochirurgické krytie. A som ho presvedčil som ho, on presvedčil zase firmu, ktorá to robí. A mala by byť na Boroch. To je mimoriadne dôležité pre tých slovenských pacientov. Ešte povedzme, že je to neštátne zariadenie, ale hradia tie výkony všetky poisťovne. Napríklad robia kopu infarktov denne a tak ďalej. To je hradené pracovisko. Vieme časový horizont, lebo tu už ten čas bohužiaľ utieka nekompromisne, ale že kedy by to mohlo byť, ak by sa to podarilo. Takže od 1. februára by sa prvý sál spustil. Viete, sú také obavy, že zoberieme z nášho ústavu ľudí a tak ďalej. Není pravda. Tam stačí 1-2 z nášho ústavu, tým náš ústav, teda myslím chirurg. Tým náš ústav neutrpí. Je tam, ja som vychoval 10, 5 ešte tam zobrali, tam je 15 ľudí. Absolútne je to dostatočný počet. Pokrie to lekársky, samozrejme bez problémov. Dobre, budú takíto lekári ako vy, spokojní a takisto pacienti. Poďme ešte dokončiť to ukazovanie. Mal som také nejaké narodeniny a pán ex-prezident s svojou dcérou, profesorkou kardiológie prišli mi zagratulovať. Takisto. No a toto je celé môj manšaft, jak tomu hovorím, po prvej úspešnej transplantácii srdca tak nad ránom, keď som všetkých ich zavolal do svojej pracovne. Ale manšaft, vy tú športovú terminológiu, pán profesor, vám ten pohyb jednoducho patrí. No, to je znova ako Golonka s Petrom Šťastným na takej jednej spoločnej akcii. A toto je Peter Šťastný, Peter Dvorský. A Tibor Husár. A môj kolega, kardiológ, veľmi známy, výborný, Palo Chňupa. Dobre, posledné To sú moje dcéry, prosím pekne. Idú vo vašich šľapajách? Ja nemám deti, ja mám devčatá. A ja som spravil chybu. Nechcel som, aby niektorá išla na medicínu. Tak ma to mrzí, ani si neviete predstaviť. Že to není pre ženy, viete. Bola, keď sme tak veľmi zle rozmýšľali. No, vychovali ste ich tak, že vás počuli. V tomto prípade ma nemuseli. Ešte ukážme toto pred úplným záverom. Pán profesor, ja verím, že nie ste posledný krát v našom klube seniorov, pretože jednak to, akým spôsobom života vy fungujete, športovo, aktívne. Prídete ešte niekedy? Keď ma zavoláte, určite. Ďakujem srdečne. No, zavoláme vás vtedy, keď možno to centrum bude fungovať, keď sa to podarí, prídete nám porozprávať novinky. A ja všetko spravím, aby sme tam aj pozvali, aby ste nás mohli propagovať potom. Veľmi radi to urobíme. Keď ide o zdravie, si myslím, že nie je to propagácia, lebo naozaj ide o život. Ďakujeme veľmi srdečne, že ste u nás boli. Ďakujem za pozvanie. Pán profesor spomínal chorvátsku muziku, tu vám neponúkneme, ale keď poviem Fragile, tak určite si spoločne s nami, aj keď ste tam naživo neboli, aspoň takto v mysli a prostredníctvom reportáže zaspomínate na krásne vianočné veci, ktoré v ich podaní, úžasný vianočný koncert Fragile. Skupina Fragile je aktuálne v plnom pracovnom nasadení. Tesne pred blížiacimi sa sviatkami pripravujú vianočné koncerty. Jeden z nich len nedávno odprezentovali v Dome kultúry Ružinov. Našim fanúšikom za to
tento formát strašne páči, že spojenie vokálov a s Vianocami, tak s vianočným repertoárom je ich taká obľúbená kombinácia. Snažíme sa spievať viacej slovenských takých koliet v takom našom prevedení, znení. Myslím si, že sú to všetko teda vianočné piesne. V druhej polke už asi aj nejaké také tie svetové hity ako Mary's Boat Child, Jingle Bells alebo Happy Christmas od Johna Lennona. Ja bývam v Ružinove, čiže beriem to tak, že som vlastne odtiaľto, takže o to viac sa teším, že tu prídu ľudia, ktorých aj poznám, ktorých som pozvala a samozrejme aj mnohí iní, takže naozaj sa teším. Dominantou Fragile je práve hudobný žáner, ktorý interpretujú. Spievať v a cappella štýle nie je pre solistov tejto skupiny žiadnou výzvou. Jednoducho to majú v krvi. Máme v tom už veľa skúseností, nielen tým, že sme teda v kapele spolu už 20 rokov, ako sme spomínali, ale mnohí z nás to študovali a vlastne od detstva sme robili presne toto. Takže je to v podstate remeslo, ktoré sa nedá robiť bez toho, aby sa mu človek nevyučil. Stačí malé zaváhanie naozaj a môže sa niekedy aj stratiť. ale je to v tom pre mňa aspoň naozaj, že výnimočný žáner, ktorý neomrzí a zároveň, keď naozaj tie veci dopadnú ako majú, tak ten výsledok stojí za to. Aj napriek tomu, že sú troška vyťažení z každodenných koncertov, robia svojim fanúšikom príjemnú predvianočnú atmosféru. Pre nás je to síce veľmi, veľmi náročné, lebo máme každý deň minimálne jeden koncert, ale zase na druhej strane je to veľmi osviežujúce, lebo po vlastne celom to roku toho štandardného repertoáru zrazu meníme repertoár na ten čisto vianočný a je to pre nás také vzácne, také niečo nové. Zároveň potešujúcou správou je, že práve táto známa skupina oslaví v novom roku 2024 svoje jubileum. Z našej strany je to taký zaujímavý medzník, lebo budúci rok dosahujeme 20 rokov fungovania skupiny Fragile, takže v tomto znamení celý rok budeme sa snažiť oslavovať a dúfam, že sa nám podarí aj vydať nové CDčko plus nejaký nový projekt urobiť práve k tomuto výročiu. Na Vianoce sa solisti veľmi tešia, pre niekoho sú to najkrajšie sviatky roka. Vianoce sú o tom, že sa stretne rodina, ale keď si to aj skrášlime tým, že zrazu máme kopec svetielok a nejaký stromček a vytvorí sa aj vizuálne nejaké krásno, tak to povznáša aj ducha. A potom, keď sa stretne tá rodina v tej naozaj slávnostnej, krásne vyzdobenej atmosfére, tak to nemôže nebyť špeciálne. V poslednej dobe to už neprežívam až tak veľmi, ako keby v rámci toho zhonu pred. Snažím sa zostať tak akože v pokoji a naozaj si to užiť s rodinou potom v pokoji, v radosti, bez nejakého stresu. Pre TVR Valeria Konevich. Dodnes, vždy keď prechádzam útulkom, zakazujem si pozrieť sa nejakému zvieraťu do očí, lebo vtedy by som si ho najradšej zobrala domov. Dovolila som si citovať predsedníčku Slobody zvierat Pavlínu Dugovičovú, ďalšiu hostku dnešného klubu seniorov. Vítajte u nás. Ďakujem za pozvanie. Stále to tak je však? Je. Už sa stále menej a menej pozerám, pretože už aj človek začína byť troška vyhoretý po tých vyše 20 rokov, čo pracujem v útulku, ale stále opakujem, nie je to fráza, že potom príde taký ten krásny príbeh so šťastným koncom a vtedy sa človek zase nabudí a ideme ďalej. Takže viac si zakazujem pozerať sa do očí, pretože už aj moja mamina má 84 rokov, ktorá mi pomáha v útulku a pomáha mi práve s týmito psíkmi, ktorým som sa ja pozrela do očí a nemohla som si ich zobrať domov. A už vidím, že aj na ňu je to veľa, tak je to tak snažím prechádzať útulkom s takým nadhľadom. Pani Dugovičová, mamičku ste asi spomenuli aj zámerne, pretože klub seniorov ideme sa rozprávať práve o tom, akým spôsobom si navzájom môžu obohatiť život domáce zviera senior.
ale isto je treba nastaviť si nejaké pravidlá, pretože keď má človek pri všetkej úcte dobrej kondícii 80 rokov, brať si šteniatko asi nie je tá najlepšia kombinácia, plus povahové vlastnosti, plus to, kde senior býva. Takže poďme načať túto tému, ale v prvom rade tá prvá otázka, že či vôbec vy, človek, ktorý sledujete tie príbehy so šťastným, ale i nie šťastným koncom, odporúčili by ste túto kombináciu? Určite nie. Aj keď je to veľmi ťažko odmietnúť seniora, keď príde k nám do útulku v tom vyššom veku, lebo sú aj veľmi aktívni seniori. Viete, problém je vždy v tom, že samozrejme sú tie príbehy o tom, ako celá rodina sa postará, keby sa čokoľvek stalo a tak ďalej. Ale máme my práve že skúsenosti, že ako náhle sa niečo s tým starším človekom stane, tak vtedy rodina si spomenie, že vlastne nemôže, nemá čas, musí mať iné povinnosti. My sa veľmi snažíme spájať seniorov ľudských a seniorov psích a mačacích, lebo v tom vidíme dobrú kombináciu. Len je to ťažko, pretože práve seniori majú strach z adopcií starších zvierat. A nie je to len o veterinárnych nákladov, lebo my pri adopcii starších zvierat bavíme sa 10 plus. Hovoríme vždy, že aj veterinárne náklady prevezmeme na seba, aby nemali obavy, lebo sú vysoké tie veterinárne náklady a ešte sa môžu zvyšovať práve s tým zvyšujúcim sa vekom. Ale niekedy máme pocit, ako keby tí seniori mali strach z toho nejakého umierania toho, alebo opustenia toho psíka. Väčšinou prídu potom, ako ich už nejaké zvieratko opustilo. Takže je to ťažká téma, ale boli príbehy, kedy to dopadlo dobre, ale boli príbehy aj také, že ľudia odišli urazení na nás, že sme im jednoducho ich odhovorili od toho šteniatka. Seniori sú ale rôzne kategórie. Seniorov sa rátajú, niekde som našla štatistiku, že 55 plus už spadá do tejto kategórie. To je zase oblasť možno okolo tej 60-ky, kde ešte dá sa, nechcem povedať, že úplne bez problémov, ale psík adoptovať. My sa bavíme, v tomto prípade, aj čo som spomínala, my sa bavíme skôr 75 vyššie, lebo vyslovene ľudia okolo 60-ky v dnešnej dobe považujeme za mladých aktívnych, ktorí majú veľa plánov, možno sú viac aktivity ako niektorí mladší ľudia, ktorým sa nechce chodiť venčiť a starať sa o toho člena. Ešte staré časy, ktoré pán profesor spomínal, kde sme sa hýbali, behali po vonku a ten pohyb nám bol úplne prirodzený. Takže vyslovne sa bavíme o starších ľuďoch, ktorí, by som povedala, tých 75 vyššie, ale viete, je to ťažko niekomu povedať, že snažíme sa vysvetľovať, že pri dobrom chove zvieraťa to zviera sa môže žiť ešte 15-18 rokov. Viete, je to citlivé vždy od prípadu k prípadu, ale keď sa vrátim k tomu, či vôbec si adoptovať vo vyššom veku zviera, už keď abstrahujem od tohto, v akom veku zvieraťa, je to veľmi, veľmi veľký prínos. Ja to vidím nielen, by som povedala, na tej mojej mamine, ale vidím to aj o príbehoch ľudí, ktorí nám píšu, ako si adoptovali zvieratko z útulku. My aj vidíme nejaké fotografie, vďaka za ne, lebo naozaj je to o tom kontakte. A myslím si, že toto je tá ohromne dôležitá vec. Okrem toho, že ten pes lieči len tým, že sa ho dotýkate, že fungujete. Veľa seniorov je osamelých a naozaj je to tá jedna izbietka, v ktorej žijú, v ktorej sa im nežije ľahko, lebo už prosto nechodia von, kamaráti možno tiež už nie sú medzi nami a vtedy to zviera môže nahradiť obrovskú kapacitu lásky. To sú práve príbehy. V lete sme mali krásny projekt, kde sme boli oslovení z jedného domu seniorov tu v Bratislave, či by sme neprišli s našimi zverencami, zvieracími na návštevu. Vidíte, je to úžasné, tí ľudia si to užívali. A vtedy nám prišlo skutočne ľúto, že práve v takýchto zariadeniach možno nie je to dovolené mať zviera pri sebe. My si myslíme, že samozrejme nie je 20, ale že jeden psík, ktorý by sa tam možno tmolil pomedzi nich, alebo mačka by nebol taký problém, ale toto nie je téma pre mňa, to je možno pre tých prevádzkovateľov. Ale určite je to veľká vzprúha a vidíme to
Vidíme to na ľuďoch, ktorí majú to zviera, chodia k nám napríklad, dokonca chodia niektorí ešte aj venčiť. To som sa išla opýtať, že či ak teda už že nie domov, známe roky rokuce u vás to, že môžu rodiny, ale môžu aj samotní ľudia, jednotlivci a chodia, vďaka Bohu, venčiť vašich psíkov z útulku. Toto by možno bola cesta, lebo viete, ide sa venčiť, vy tam máte tú lokalitu, kde je lesík vzadu. Už sa ten senior stretne možno s ďalším, že tá socializácia je asi tiež vec, ku ktorej práve ten domáci miláčik, aj keď nie je domáci, ale je len na chvíľu požičaný na venčenie, možno môže pomôcť. Určite tam nemáme vekovú hranicu pre venčiarov. Všetci sú vítaní, chodia, ale je pravda, že väčšinou sú ako sprievod vnúčatám, musím povedať. Ale boli aj takí, ktorí potom prišli bez vnúčat. Ale je to skôr o tom, že niektorí majú, my sme na takom síce veľmi optimálnom mieste pre zvieratá pod lesom, ale tá možnosť tej dopravy bližšie, dostupnosti je troška ťažšia od tej zastávky. Takže je to tak. Ale keď sa vrátim k tým zvieratám, tak si myslím, že v súvislosti s adopciou alebo obstaraním si mačka je úplne ideálna. Ak teda niekto do domácnosti jedna mačka, tá nepotrebuje venčenie a ten pokoj a ten pocit tej spolupatričnosti vie dať tiež. Aj keď sú takí vyslovene, to asi poznáte, že psíčkari, ktorí tie mačky nemusia a zase mačkači, ktorí vyslovene zase nedá sa to možno, nechcem povedať, že skrotiť, ale tak ako ten pes neurobi to toľko, všetko tá mačka, ale zase ako ste povedali, netreba to venčiť a je to ten domáci pomocník a vraj aj odoberá bolesti. Áno, vie vycítiť nejaký problém alebo nejakú nepohodu, ale musím povedať, keď sa vrátim ku psíkom, že sú prípady, kedy z môjho bezprostredného okolia moja najlepšia priateľka jej mamina zorganizovala adopciu psíka a dokonca ešte ako aj darček, čo je úplne zlá kombinácia ako prekvapenie pre jedného pána vo vysokom veku a veľmi mu to oživilo, zlepšilo život a dodnes na to spomíname ako na veľmi, veľmi príjemnú príhodu a veľmi krásny príbeh. Tým darčekom sa ešte dostaneme, pretože idú Vianoce a to je vždy pre vás mimoriadne ťažké obdobie, aj keď ste mi povedali, že aj pred Vianocami je ťažko, že prosto útulok praská vo švíkoch. Ale ak už teda niečo hovoríme o tých aktívnych senioroch, možno by ten psík aj povahovo mal mať nejaké veci, vlastnosti, aby si s tým seniorom nejakým spôsobom zapasovali. Práve preto my preferujeme alebo doporučujeme už staršie zvieratá. Nemusíme sa baviť o úplných senioroch, psích alebo mačacích. Určite nie šteniatko. Súvisí to práve s tým, že to je aktívne, to sa možno skutočne viac hodí do rodiny, kde sú deti, kde sa chce blázniť, jašiť. Pretože áno, je to už pre ľudí, nemusí byť ani senior, v určitom veku je to už náročné, prídete z práce, nechcete sa hrať ešte s klopkom vlny a so psíkom, takže povedzme, vieme doporučiť. A samozrejme aj našich zverencov, psích a mačacích trocha poznáme už v tom útulku, tak sa snažíme. A niekedy sa nám to aj tak podarí. A potom máme nazývame to skúšobnú adopciu. Je to obdobie tých 14 dní, kedy doporučujeme si toho psíka zobrať domov na skúšku, lebo viete, ťažko môžeme povedať, ako sa bude správať v byte. Takže niekedy je to tak, že za 2 dní už prídu a dokončia adopciu a povedia, že už by ho nikdy nevrátili. Ale stane sa, že aj proste to nevidia a psíka vrátia. Myslím, že je to také férové pre obe strany, že tých 14 dní si nechá ten čas, aby človek aj zistil, že čo to obsahuje, venovať sa mu stále, lebo tiež je rozdiel, aby bolo v rodinnom dome, aj keď sa chodí venčiť von, ale predsa len, keď ten človek by nemohol, pustí ho von. Je to iné ako 5 krát za deň mať tú pol alebo 3/4 hodinu vyhradenú, že jednoducho za každých okolností musím. To si treba zvážiť asi. Určite. A je to aj o tom, že jednoducho, my koľkokrát hovoríme, že viete, každý povie, no ja bývam v byte, tí bytoví psi, ako hovoríte, niekedy majú o dosť lepší režim ako tí rodinní z rodinných domov, pretože vidím to sama na sebe, keď prídem unavená z práce, tak už nechám to ich vyvenčiť celé na dvore. Takže nemáme nič proti tomu. Skôr naopak a práve v prípade tých ľudí, ktorí možno majú ten dôvod výjsť von na tú ulicu, možno aj tie sociálne kontakty získať na tej ulici s inými psíčkarmi. Je teraz veľa venčovísk na sídliskách, takže tam sa stretávajú skupinky, takže meriem to veľmi pozitívne, ale samozrejme musím si každý zvážiť, že
sa môže čokoľvek stať, aby mal podporu tej rodiny. Veľmi dôležité, čo ste povedali, že tá rodina naozaj v tom prvom momente funguje, že áno, ale keď príde na komplikovaný zdravotný problém, ktorý veľakrát je treba riešiť akútne, lebo tomu seniorovi sa niečo akútne udeje, tak tam už je to potom komplikované a potom viem, že je aj možnosť nejakých dočasiek alebo tak, ale ono je to všetko, ako ste povedali teraz, že veľmi komplikované, lebo je to plné psíkov, je veľa. Áno, je teraz veľmi zlá situácia, možno najhoršia, akú som ja zažila za posledných 20 rokov na Slovensku v útulkoch. Nevieme si to až tak vysvetliť. Možno nás len dobieha to, že sa to roky nerieši až tak radikálne v zmysle kastrácií, v zmysle osvety. Aj keď je tá situácia v tomto smere sa zlepšuje, ale tá situácia je momentálne veľmi zlá. Čiže aj keď predtým útulky boli také, že povedzme neodmietli pomoc, keď mal niekto súkromný problém so súkromným zvieraťom, teraz 99% útulkov pomoc odmieta, pretože jednoducho nemá kapacity. Dobre, toto bolo, čo sa nedá riešiť. Poďme na záver, máme asi 3 minútky hovoriť o tom, čo sa riešiť dá. Príjmate predvianočné, vianočné dary od nás ľudí, ktorí vás sledujeme, ktorí sme vďační za to, čo robíte pre psíkov, pre ľudí, pre tú symbiózu. Čím teraz na zimné obdobie vieme pomôcť a čím naopak ale nie, čo radšej nenosiť do útulkov? Vždy nás poteší krmivo, akékoľvek krmivo, či pre psie alebo mačacie. Určite podstielky, určite vitamíny, určite mäkké tkaniny. Poprosíme, čo určite nie, paplóny, matrace a vankúše. Ľudia majú pocit, že keď im je dobre pod tou perinou, takže aj tomu psíkovi, ale nie je to tak, pretože toto nasáva vlhkosť a my to v podstate vyhadzujeme. Takže ak chce niekto podporiť akýkoľvek útulok v svojom okolí, tak samozrejme krmivo všetci vďakou príjmajú, ale možno aj v rámci predvianočného upratovania mäkké tkaniny, deky, rôzne dezinfekčné prostriedky vieme a určite všetky útulky radi privítajú. Ako je to takto pred Vianocami s venčením, s ľuďmi, ktorí chodia? Je to o tom, že Vianočný zhon všetci sú v nákupných centrách alebo chodia práve že k vám? Práve, že je to príjemné, pretože myslím si, že mamičky pečú a oteckovia s deťmi chodia k nám do útulku. Potom máme samozrejme skupinku ľudí, ktorí sú u nás každý deň. Máte takých stálych? Máme stálych venčiarov, ktorým chcem aj touto cestou veľmi pekne poďakovať, lebo tí prídu v každom počasí. A v podstate my sme celoročne otvorení. Jediný deň, kedy sa nevenčí, je u nás 25., pretože aj naši zamestnanci potrebujú voľno, samozrejme o zvieratá je postarané a po Silvestri 1. Inokedy máme nezmenené otváracie hodiny, lebo si myslíme, že potom, že tí psíkovia dostanú najesť, to venčenie je pre nich to najkrajšie, čo im môžu ľudia poskytnúť. Dobre, akým spôsobom, teraz to veľmi kruto poviem, sa toho zvieraťa zbaviť bez toho, aby sme ho utratili alebo aby sme ho niekde len vyhodili? V prvom rade je hľadať v svojom okolí, to je prvý bod. V známych, využiť na to sociálne siete, tie veľmi nám v poslednej dobe pomáhajú, aj to radíme ľuďom. Áno, osloviť útulok v svojom okolí, ale odpoveď vám už viem povedať asi až teraz. A možno to teraz vyznie veľmi zle, ale ak je to zviera, ktoré je už prestárle, veľmi prestárle a nemáte inú možnosť, tak ho doma nechať humánne uspinkať. Pretože nie je nič horšie, takéto zviera už nemá žiadnu šancu a nie je nič horšie, keď vidíte, ako staré zviera zomrie v útulku nielen na nezáujem, ale z ľútosti a z toho, že je opustené. Takže v tomto prípade to sú veľmi smutné príbehy a stávajú sa. Takže toto poprosím, aby si to každý zvážil a my vždy hovoríme, že je aj psie nebo. A aj ten pes je len človeka, ako sa nakladá s ním, tak vlastne je to aj o nás ľuďoch. Tak. Verím, že aj vďaka vášmu rozprávaniu sme niekoho oslovili, možno práve na to, že prídu venčiť, možno na to, že si zaspomínajú na svoj život s týmito psími kamarátmi a možno aj také slovo do budúcna, lebo veľmi ste ma zaujali s tými domovmi seniorov. To by možno bola zaujímavá cesta, ak by sa takáto symbióza nejakým spôsobom do budúcna podarila. Ak sa tak stane, tak my sľubte, že nám o tom dáte vedieť. Určite. Ďakujem veľmi pekne. Prajem krásne Vianoce. Verím, že sa tu tiež nevidíme posledný krát. Za koľko témou ste vítaná v klube seniorov a prajem naplnené Vianoce.
Ďakujem veľmi pekne, aj vám krásne Vianoce želám. Ďakujeme aj my. Naozaj neviem, či pán, ktorého vám v tejto chvíli ideme predstaviť, má psíka alebo nie. V každom prípade má 100 rokov, je z Ružinova a jeho príbeh stojí už minimálne len za vypočutie si a tú radu, že čo robí, že takto funguje a je taký vitálny, 100-ročný senior, patrí do klubu seniorov. Vedie aktívny život, rád cestuje a od malička aj maľuje obrazy. To je Jozef Opavský, ktorý sa dožil svojej šťastnej storočnice. Už možno niekedy je to tak, že si myslím, že to je už aj živorenie. Ale človek sa musí trošku optimisticky pozerať a zvládať tieto veci, dokiaľ sa dajú. Takisto ako fyzicky, tak aj duševne. S manželkou sú spolu už 50 rokov, precestovali celú Európu, podarilo sa im navštíviť aj vzdialené kontinenty. Dá sa povedať, všetky krajiny, ktoré v Európe sú, sme navštívili. Niektoré viac razy aj samozrejme, lebo to sa nedá povedať, že môžete Taliansko za 3 týždne spoznať. Veľmi aktívny život má, pretože precestoval veľmi veľa, čo aj spolu sme precestovali a veľká záľuba jeho je v maľovaní. Mal som možnosť precestovať ten juh dobre a spoznať a zastaviť sa tam po tých miestach, ktoré sú samozrejme zaujímavé, nielen za to, že je tam dobré víno, áno, ale aj ľudia sú tam, dá sa povedať, takí sympatickí. Lásku k maľovaniu si vytvoril už v mladistvom veku. Námety väčšinou čerpal z fotografií, ktoré si priniesol z rôznych krajín. Prvý obraz bol pre moju mamu, som namaloval tie kvety. Tedy som mal, čo ja viem, 15 rokov. Som do gymnázia chodil z hodou okolností. Mali sme na profesora na maľby, na kreslenie, ktorý bol akademický maliar, viete, takže on nás zaučal. Okrem toho, že je pán Opavský obyvateľom Ružinova, má taktiež aj veľkú zásluhu v tejto mestskej časti. On je stavebný inžinier, postavil pre Bratislavu veľa stavieb. Keď prejdete po starom meste, tak tam uvidíte Národné divadlo a rekonštrukcie nemocníc. Vtedy som dostal tú úlohu, tú Košickú ulicu, takže som to aj projektoval a potom aj postavil. No, samozrejme, tie materiály v tej dobe, to je jedna z ulic, ktorá sa robila z albánskeho asfaltu. Počas spoločného života s manželkou majú za sebou krásne zážitky, na ktoré si doteraz v dobrom spomínajú. Na tejto fotografii sme v Juhoafrickej republike v Knajsni, keď mal manžel 90 rokov, lebo jeho dcéra ho vlastne pozvala, teda nás pozvala, nie len jeho, ale aj mňa, na návštevu a oni pripravili aj túto oslavu tam. Ja si myslím, že najdôležitejšie je, okrem toho, že máte voľaké genetické predpoklady, ktoré nemusia byť jednoznačne len podmienkou, ale životná úroveň. Pre TVR Valeria Konevich. Úžasné sledovať takéhoto človeka, ktorý naozaj je stále aktívny v požehnanom veku 100 rokov. Verím, že takéto prípady a takéto osudy rada vidí aj posledná hostka dnešného klubu seniorov, neurologička pani doktorka Jana Martinková z Centra intervenčnej neuroradiológie a endovaskulárnej liečby. Jazykolám pre moderátora, ale super vec pre lekárov. Vítajte u nás. Ďakujem pekne za pozvanie. Už pán profesor spomenul pracovisko, kde pôsobíte aj vy ako neurologička samozrejme. Tak poďme z tej srdcovej oblasti No ale pekne sme to dnes podelili, pretože srdce a hlava to sú asi tie najdôležitejšie veci, ktoré jednoducho musia fungovať. Aby fungovali u seniorov, tak sú tiež asi dôležité nejaké veci v živote dodržiavať. My sme povedali, že dnes sa budeme venovať mozgovo-cievnym príhodám, ktoré neviem, či sa im dá nejakým spôsobom preventívne
vyhnúť, snažiť sa fungovať tak, aby nás počas života obišli. Áno, je to naozaj prepojené tak s tým srdiečkom a práve keď to srdiečko dobre nefunguje, tak môže potom človeka postihnúť tá cievna mozgová príhoda. A práve takým najviac rizikovým faktorom pre tú cievnu mozgovú príhodu alebo porážku, mŕtvicu, ako to iní volajú, tak je práve neregulovaný vysoký krvný tlak, ktorý sa veľmi často hráve nad ránom pred zobudením. Môže byť taký, že vyskočí, alebo samozrejme pri nejakých iných nahnevaní po fyzickej aktivite a podobne môže práve takto vyskočiť a práve zapričiní tú mozgovú príhodu. Samozrejme sú aj iné rizikové faktory a to môže byť hlavne teda fajčenie, nedostatok pohybu, obezita, ďalej nejaké systémové ochorenia ako cukrovka predovšetkým a samozrejme aj anamnéza prekonanej už mozgovej príhody v minulosti. Čiže nejaká genetika v tomto zohráva istú úlohu. Čo je zákerné na tom všetkom, že v podstate prichádza náhle? Aj keď, možno ako pani doktorka poviete, že isté sprievodné príznaky, kedy je ešte dôležité a to najdôležitejšie, lebo pri cievnych mozgových príhodách ide o minúty, zasiahnuť. Poďme povedať, aj keď sa robí osveta, myslím si, že nikdy nie je dosť. Poďme najskôr z toho hľadiska možno pacienta alebo chorého človeka. Čo na sebe začnem cítiť, že je nejakým spôsobom iné, že sa mi deje? Čo je dôležité povedať, že naozaj, že dôležitý je čas a to, aby som to nezabudla teda povedať, že naozaj ten čas, hovorí sa, čas je mozog. Čiže pokiaľ človek zbadá, že s ním niečo nie je v poriadku, tak určite radšej ísť do tej nemocnice zbytočne ako neskoro. Teraz samozrejme nie, aby každý chodil do nemocnice aj s obyčajnou nádchou, čo sa bežne stáva. Takže sú také základné príznaky, ktoré keď si človek na sebe všimne tak a pôjde skoro do nemocnice, dá sa tá cievna príhoda zvrátiť, pomôcť jej, nie sú potom také siahodlhé následky a výrazné následky. Čiže hlavne také príznaky, čo sú, tak je, keď je porucha reči. Čiže badáme, že väčšinou ten nejaký druhý si všimne, že má poruchu reči, človek nevie dobre vysloviť, alebo napríklad mu padne kútik, čiže keď máme podozrenie, že niečo nie je v poriadku s tým príbuzným, tak poprosím, aby sa usmial, nech sa skúsi usmiať. Vidíme, že ten kútik padá, takže môže to byť príznak mozgovej príhody. Alebo nejaká motorická porucha, to znamená, povieme tomu človeku, aby predpažil napríklad ruky a vidíme, že tá ruka klesne alebo nie je schopný chôdze. Častokrát nájdeme tých príbuzných na zemi, že nie sú schopní sa postaviť. Čiže to sú také základné príznaky. Môžu byť samozrejme aj iné príznaky, ako porucha zraku, nejaké dezorientácia a rôzne iné ďalšie príznaky, točenie hlavy, môže byť rôzne také strata rovnováhy. Možno je to ťažké práve u seniorov, lebo mnoho seniorov má aj pridružené ochorenia iné, kde takéto veci ako závraty alebo niektoré z tých príznakov môžu mať chronicky a nebudú vedieť rozpoznať, že či a čo je. Je niečo u seniorov špecifické vo vzťahu k mozgovo-cievnym príhodám? Tak špecifické je práve to, že nad tými 60 rokmi je to jedna najčastejšia príčina úmrtí. Takže naozaj, ak mám už vyšší vek, ten seniorský vek, treba myslieť aj na túto príčinu nejakého zhoršenia zdravotného stavu, ale pokiaľ naozaj vidíme, že niečo sa deje, hlavne je to jednostranné, hlavne problém s motorikou, rečou, alebo teda poklesnutým tým kútikom, môže byť človek samozrejme aj bezvedomý a podobne, tak treba radšej zavolať záchranku a nečakať to, že to ten človek sa z toho vyspí, alebo počkajme a uvidíme, ako to dopadne. Potom už môže byť neskoro, lebo práve tie zákroky alebo tá liečba je dôležitá v tom akutnom štádiu, teda tých prvých hodinách. Poďme troška povedať, krásne ste povedali, že čas je mozog, mozog je čas. Čo dokážu v nemocnici lekári urobiť tak, aby teda naozaj to nemalo fatálne následky, aby sa človek, poznám ľudí a nie je to len téma seniorov, pretože aj mladí ľudia, dokonca 20-ročný človek môže mať mozgovú príhodu. Je fajn, ak je to v nejakej ľahšej forme, že na ňom to ani nie je vidieť, ale práve tu, že akým spôsobom to potom zanechá následky, záleží od toho, ako včas sa dostane do nemocnice, kde s ním lekári akoby robia čo?
Môžeme najprv aspoň povedať, že práve pri tých mladých ľuďoch tam sú potom iné príčiny tých mozgových príhod ako u starších ľudí, kde je teda hlavnou príčinou teda ten vysoký tlak. Toto je zaujímavé, to môžeme povedať. Tá príhoda môže byť naozaj, že buď z nedokrvenia, čiže ischemická, to znamená, že sa upchá cieva, či už samotným zúžením, alebo tam nejaká zrazenina vyletí, či už zo srdiečka, alebo zo vzdialenej cievy, čiže to je to nedokrvenie a preto odumrú tie mozgové bunky, alebo to môže byť prasknutie cievy, hlavne pri tom vysokom tlaku, kde dochádza, že tie bunky zase zomrú alebo zaniknú z toho, že je tam ten tlak, masívne to krvácanie. A u tých mladých to býva najčastejšie nie, že fragilná cieva, to znamená taká krehká ako trúbka, že praskne a vplyvom vysokého tlaku, ale je tam nejaká abnormalita cievy, práve teda tá aneurizma, čiže vydutina cievy, ktorá býva veľmi často geneticky podmienená, že sa s ňou už človek narodí, alebo celý život o tom nevie, že takéto niečo má. Áno, a toto sa práve môže prihodiť tomu mladému človeku, alebo mám nejakú abnormalitu cievy. Sú to všelijaké geneticky podmienené ochorenia, ktoré spravia to, že práve ten mladému človeku praskne napríklad tá cievka alebo chytí nejaké, upchá sa mu cievka, čiže sú to skôr také raditnejšie ochorenia. Pani doktorka, to akým spôsobom sa z toho dokáže vystrábiť? Záleží naozaj od toho, že ako rýchlo sa dostane do nemocnice, alebo je to aj to, že možno len nejaké ľahšie postihnutie, že naozaj stretla som sa aj, asi vy ma opravte, alebo povedzte, že niekto ani možno nemusí vedieť, že prekonal nejakú malú cievnu mozgovú príhodu. Áno, môže to byť, že len na základe nejakej magnetickej rezonancie, napríklad, ktorú z iných príčin zistíme, že ten pacient má tam teda drobné také cievne príhody, ktoré prekonal. Keď sú samozrejme drobnúčké, malé, tak nemusí o nich ani vedieť. Zas na druhej strane ten mladý človek rýchlejšie sa z toho zotaví, predsa má lepšie regeneračné schopnosti. U staršieho človeka tam už aj dochádza aj k tej atrofii mozgu, čiže aj tých mozgových buniek vieme, že vekom zanikajú tie mozgové bunky, je ich počet menší, čiže už je tam aj tá mozgová atrofia. A na druhej strane tie reparačné možnosti u toho staršieho, u seniora sú horšie. Čiže naozaj, čím mladší síce lepší, ale samozrejme treba sa dostať do tej nemocnice čím skôr, pretože naozaj tá liečba sa dá podať potom, ak chceme úplne to zvrátiť, do 4,5 hodiny a potom nejaká intervencia, to, čo sa robí na našom pracovisku, teda spriechodnenie tie cievy, sa robí do 6 hodín. Čiže čím skôr, tým lepšie. No a potom ale chce to veľa času na rekonvalescenciu. Tam ozaj sú ľudia, a to sú životné príbehy, kedy sa učia na novo rozprávať, na novo chodiť. Hoci vravie, že sa druhýkrát narodili, ale majú to veľmi komplikované, nielen oni, ale samozrejme aj rodinní príslušníci, pretože o takéhoto človeka sa treba starať. Je to veľmi ťažké, veľakrát smutné, ale je to život. A zasa, keď ten človek prežije, tak si myslím, že vždy je to nejakým spôsobom výhra a veľa tých ľudí sa vrátilo do života aj aktívneho potom. Máte aj takéto zážitky, osudy? Ako samozrejme, že je to ochorenie tak celej rodiny, pretože naozaj postihne to zrazu z ničoho nič celú tú rodinu. A naozaj, keď chvíľu môže byť v tej nemocnici, tak potom tá rehabilitácia trvá dlhú dobu. Je dôležité naozaj, aby od začiatku došlo k tej rehabilitácii, aby sa s ním cvičilo. A nie len teda tá motorika, ale veľakrát teda aj tá reč, čiže je to v spolupráci aj logopéda. Môže to byť, aj keď to postihne tú psychiku, aj psychiatra. A samozrejme návodí aj po tej cievnej mozgovej príhode dochádza často aj k depresiám, čiže naozaj treba tam pomôcť viacerých teda špecialistov. No a potom aj nejaká opatrovateľská služba, čiže nie len to o tej rehabilitácii, ale aj tej niektorí vyžadujú naozaj 24-hodinovú starostlivosť, čo je náročné teda pre tú rodinu. Mali ste aj nejaký taký vyslovene zázrak, teraz sa hovorí o Vianociach, zázračný čas, že sa človek až prekvapivo možno pre vás ako lekárku z toho dostal, vystrábil a možno určite ste zisťovali, že čo mu pomohlo? Ale samozrejme, že niekedy príde človek, na ktorom by som v živote nepovedala, že prekonal nejakú cievnu mozgovú príhodu. A väčšinou sú to teda hlavne u tých mladších pacientov, ktorí naozaj majú veľmi dobrú regeneráciu a prídu mi a tých príbehov je viacero, ale aj dneska som stretla vlastne moju takú bývalú známu, ktorej som teda pomohla a niekedy naozaj to tak fakt chytiť za srdce, že tí ľudia povedia, že ďakujeme, že neviem, či si na mňa pamätáte, tých osudov je strašne veľa, tak človek ani nevie, že sa z toho ťažkého stavu dostanú a nie je na nich vôbec poznať, že niekedy niečo prekonali. Takže že sa tak vystrabili, ale hovorím, hlavne je to u tých mladších, ktorí majú fakt dobrú tú regeneráciu. No už vek neoklameme ani v tomto veku, ale môžeme na záver ešte, máme asi 2 minútky, povedať to,
Čo tu zaznelo už viackrát, že pohyb, fungovanie, sociálne kontakty, to, že nezostanem zavretý medzi štyrmi stenami s tou psychohygienou, to sme spomínali aj minule. A to pri senioroch asi treba spomínať často, pretože otvoriť sa ešte v každom veku životu, svetu, priateľstvám, len tým, že nezostanem sám, je veľký benefit aj zdravotný. No a potom, ako aj pán profesor Fischer povedal, hýbať sa. Tak platí to nielen pre cievnu mozgovú príhodu, ale aj ďalšie ochorenia. Už len to, že pri tých sociálnych interakciách, ak sa niečo stane, nie som sám, čiže má kto zavolať pomoc, je veľmi dôležité. Ale samozrejme, aby sme mali taký pekný odkaz, že čo robiť, aby sa to nestalo, lebo naozaj 80% tomu vieme predísť, ak sa staráme o seba, to znamená, že sa zdravo stravujeme. Dôležitá je tá strava bohatá na vitamíny, veľa zeleniny, ovocia, menej tých tukov, samozrejme dostatok pohybu, každý deň si dopriať ten pohyb, málo alkoholu, samozrejme fajčenia, udržať si stabilný cukor, aby nedošlo k nejakej cukrovke, aby nebola obezita. Takže naozaj ten obvod pása je veľmi dôležitý. A pravidelné kontroly u lekára, tie preventívne prehliadky, hlavne teda mať stabilizovaný ten krvný tlak, sú veľmi dôležité. Lekár určite pomôže, ale veľa je aj na nás a na našej zodpovednosti k svojmu životu. Ale zasa, pani doktorka, toho vianočného kapra môžeme aj vyprážaného, že? No tak výnimočne. No, dobre, tak nebudem určite chcieť, aby pani doktorka povedala, že áno, ale keď raz za čas hrešíme, tak hádam áno. Každý si dáme asi toho kapra, takže... Dobre. A vy utekáte na tie vianočné trhy vraj? Nech na chutí. Cigánsku? Na Cigánsku, no to nám dá. Majte sa pekne. Ďakujem veľmi za vaše informácie a vítam to, že prídete aj do budúcna, čo sme sa dohodli, že taký seriál urobíme o práve neurologických ochoreniach, ktoré patria u seniorov k tým najdôležitejším. Takže ďakujeme ešte raz, že ste tu. Ďakujem aj ja za pozvanie. Nuža, keď to zdravie spomíname, muskulárni dystrofici, je to ochorenie, ktoré je veľmi komplikované, ťažké, ale ich organizácia funguje, urobili úžasnú výstavu, ktoré autorom je len 14-ročný chlapec, tiež s ťažkým ochorením. Smiekam, poznám tých ľudí, hovorím klobúk dolu a nech sa páči reportáž o nich. Len 14-ročný Ivan Krška za posledný rok namaľoval viac než 40 obrazov. Dnes slávnostne otvára svoju prvú výstavu, ktorej témou je predovšetkým abstraktné umenie. Ivan Krška je samouk, ktorý si vytvoril vzťah k maľbe už v mladistvom veku. Dostal sa k tomu len akousi náhodou. K obrazom sa vlastne dostal tak, že som chcel urobiť vianočný dáček mojej mame a vlastne ma napadol obraz a ja som vždycky vlastne maloval, kreslil a tak ma napadla táto technika. Nenapadla, videl som ju, tak som to skúsil. Ja sa veľmi teším, že skúsil takúto dráhu, nejakú umeleckú, keďže vlastne nemôže robiť možno iné veci ako ostatní chalani, tak vlastne skúšal toto a veľmi sa ho to baví. A keďže rád robí ľuďom radosť, tak verím, že aj týmito obrazmi ich tak vie obohatiť. Desiatky obrazov a to len za posledný rok. Inšpiráciou sú pre ňoho aj podnety z okolitého sveta. S umením však prestať neplánuje, chce sa mu venovať aj naďalej. Mal by sa venovať už asi 3 roky. Odkiaľ čerpáš možno tú inšpiráciu? No väčšinou z internetu, niekedy z prírody. My ho poznáme úplne od malička, lebo je to synové z našej kolegynky, čiže s nami vyrastá, no aj bolo pre nás takou česťou ho vlastne privítať v našej galérii Belasa Motýla, ktorú sme zriadili teda v týchto nových priestoroch. Sa veľmi tešíme, že teda Ivko teda toto prijal a svoju prvotinu obrazov vlastne dal nám dispozícii, aby sme mohli my túto našu výstavu takto obohatiť. V jeho tvorbe môžeme nájsť veľa štýlov, používa rôzne techniky a materiály. Prostredníctvom nich vyjadruje svoje pocity a nálady. Pre mňa asi jeden z obľúbených asi aj tento, lebo som ho dosť dlho robil, bol taký náročný, lebo je aj väčší. A sú tam také moje celkom obľúbené farby. Kúpou obrazov môžete tak podporiť talent mladého umelca. Tým mu však pomôžete napredovať v jeho tvorbe. Časť výťažku sa autor rozhodol venovať do verejnej zbierky Belasi Motýl. Výstava potrvá až do konca marca. Sme sa veľmi potešili a je to taká symbolika, že to vlastne on súčasť našej rodiny Belasých Motýlov. Tak sme radi a veríme, že aj kúpou obrazov pomôžu takto ľudia. Pre TVR Valeria Konevich.
Ak pomôžu, klobúk dolu, pretože je to organizácia, ktorá obrovským spôsobom pomáha ľuďom nielen s muskulárnou dystrofiou, ale aj rôznymi ďalšími ochoreniami. Čo však ale nemusíte prispievať, ale dostanete a zadarmo, pretože sledujete televíziu Ružinov a my sa tešíme s vami. TVR je muzika, ktorú naspievala Mária Podhradská, spievanka, ale naozaj v inom podaní. Verím, že Editku Debnárovú z Kázanskej ulice poteší. Nech sa páči. Mária Balažová z Hraničnej získava túto publikáciu. Je to napínavý príbeh, ktorý sa začína v nemocničnom prostredí. Dnes sme boli o zdraví, tak nech to zdravičko pani Mária slúži. Alica Slováková zo Solivárskej získava utajená, veľmi dramatický príbeh, ale verím, že na dlhé zimné večery, ktoré nás teraz čakajú, možno aj na Vianoce alebo medzi sviatkami, padne vhod. No a posledná publikácia, Lucia Dubiová z Čilišskej, Príbehy nádeje, nech poslúžia ako návod na možno pohodový, pokojný život, ktorý všetci potrebujeme. Toľko dnešná knižná nádielka. Snehovú nemáme, tá možno príde, ale ja vám poviem, že bude aj televízna nádielka, pretože opäť o 2 týždne sme tu s klubom seniorov. Ak sa všetko podarí, privítame nesmierne aktívnu skaloleskyňu, jogínku, ktorá dodnes funguje ako rehabilitačná sestra, zdravotníčka na plné pecky a verím, že nám dá aj dobré cvičenie, ako sa ponaťahovať, aby sme sa cítili lepšie. Pretože na záver tu mám jeden citát. Ničoho sa staroba nesmie vystríhať väčšmi ako nečinnosti. Vedel to už rímsky filozof Cicero, potvrdili nám to dnešní lekári, pán profesor Fischer, aj pani doktorka Martinková a verím, že sa k zdraviu a v zdraví vrátime aj v ďalšom klube seniorov. Opatrujte sa, do Vianoca ešte stihneme vidieť. Majte sa pekne.